Zatiaľ, čo väčšina slovenských atlétov sa už z majstrovstie sveta v Dohe vrátila, Stanislava Škvarková práve v stredu, 2. októbra, mierila so svojím trénerom a manželom na viedenské letisko, odkiaľ sa mali obaja presunúť do dejiska šampionátu. Ale už teraz môžeme povedať, že pre našu najlepšiu prekážkarku súčasnosti bola cesta na majstrovstva sveta zvláštna. My sme dlho pozerali tie rebríčky, až do poslednej chvíle sme videli, že pravdepodobne to asi vyjde, tak sme sa už tak vnútorne na to nastavili, že teda do tej Dohy celé asi pocestujeme. Bolo to také zvláštne, lebo raz prišla správa, áno, idete, raz prišla správa, nie, nejdete, potom znovu, že idete, takže bolo to také ako na takom kolotoči nejakom, že raz hore, raz dole, ale snažili sme sa to brať tak, že proste bude to tak, ako to má byť a snažili sme sa to brať, určite sme boli sklamaní, že to najskôr nevyšlo, ale snažili sme sa to brať tak, že je všetko tak, ako má byť. Posledná príprava bola veľmi neštandardná, ako to sme vôbec nečakali, že takto príprava dopadne, lebo vlastne do 8. septembra sme pretekali posledný mesiac asi dvakrát do týždňa, keď sme ešte naháňali vlastne ten limit stále. A 14. sme mali tú svadbu, tam sme si dali, že týždeň voľna, troška vypnúť hlavu od všetkého, lebo bolo toho naozaj veľa a mali sme pripravený taký trojtýždňový plán k vrcholu majstrovstva sveta. No už v sobotu počas svadby vlastne prišla taká prvá správa, že asi na tie majstrovstvá sveta nepôjdeme, že IAF podalo zamietavé stanovisko, ale že ešte uvidíme do pondelka do uzavierky. No a pondelok vlastne prišla definitíva, že na žiadne majstrovstvá sveta nejdeme, tak sme automaticky prešli na prechodné obdobie a dali sme 2 týždne voľna. Čiže tam sme v tom tréningu vlastne nespravili nič. No a piatok prišla správa, že by sme na tie majstrovstvá sveta napokon mali ísť, že či chceme, no tak samozrejme, že chceme. No ale vlastne už tá príprava do presne od soboty, do štartu sme mali rovné 2 týždne, čiže čo sa dalo, sme spravili. Poviem pravdu, sám neviem, čo od toho čakať. Možno prekvapí, že oddychnutá a pôjde to lepšie. Možno uvidím. No, 2 týždne vypadnúť úplne z techniky není najjednoduchšie a hneď na to naskočilo z prechodného obdobia. Hneď prejsť na prekážky a behať ich na bomby, to sme ešte nikdy neurobili. Takže ja som rád, hlavne sa nezvenila za toto obdobie a verím, že to bude všetko v poriadku a budeme sa snažiť podať maximum. Dalo sa vôbec pri takejto situácii pripraviť dôstojne na taký veľký šampionát? Bolo to trošku náročné, celkom sa aj tou hlavou, aj tak úplne sa inak zase nastaviť, lebo už sme boli v tom, že už nám skončila sezóna, ideme sa pripravať na olympijskú sezónu. A nebolo to jednoduché, ale myslím, že sa nám to celkom podarilo a uvidíme, ako to dopadne, že či sa nám podarilo vyladiť tú vlastne formu na ten pretek tak, ako sme mali. Tak určite tam cestujem s tým, že sa chcem pobiť o čo najlepší čas a čo najlepšie umiestnenie a uvidíme, ako všetky tieto okolnosti zohrajú akú úlohu a ako to nakoniec celé dopadne, lebo aj tie podmienky tam nie sú veľmi jednoduché, ako sme sledovali tieto posledné dni, takže uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Stanka bude poprvý raz štartovať na pretekoch už ako pani Škvarková. 14. septembra si totiž zobrala za životného partnera svojho trénera. Obaja si tak vybojovali krásny svadobný darček. Najskôr sme si to robili srandu, že asi ak to vyjde tá Doha, tak to bude taká malá svadobná cesta. A nakoniec to vyšlo, takže ideme tam spolu, to sa veľmi teším, že tam cestujeme spolu a budeme sa to snažiť čo najviac si užiť a samozrejme aj podať čo najlepší výkon. Myslím, že vysoké tepy budem mať tak či tak, to som mal aj predtým a či ide o Stanku alebo niekoho iného z mojich zverencov, vždy to prežívam dosť na tých pretekoch. Keď budeš počuť meno možno pri predstavovaní Škvarková, budeš vedieť, že je to tvoje? No, myslím, že budem vedieť, že je to moje, ale či to budem tak úplne vnímať v tej celej atmosfére, čo tam bude, tak poviem vám potom.